Tak máme za sebou prvú debatu Obama-Romney. Bola veľmi zaujímavá a mala ešte zaujímavejší výsledok. Do Bratislavy sa pomaly blíži Ovečkin a chystá sa tu veľké športové divadlo v nedeľu. Ale tento týždeň a minulý týždeň sa diali aj oveľa horšie veci. Istý pán zvolal iných ľudí, aby si zobrali sekerky a iné zbrane a vyčistili podľa ich plagátu alebo pozvánky nejakú špinu. A ja keď som ten plagát alebo tú pozvánku čítal, tak som mal pocit, možno, že sa mýlim, ale myslím, že sa nemýlim, že tým mysleli ľudí. A to je strašné. A súčasne sa udial jeden pochod v Partizánskom a to je už komplikovanejšia vec, lebo tam sa zúčastnili aj ľudia, ktorí nie sú rasisti, ale ktorí sú nespokojní s tým, ako je ovplyvňovaný ich život v Partizánskom miestnymi Rómami. A ja nemávam, čo sa týka nejakého verejného diania na Slovensku, strach, ale teraz prvýkrát mám taký pocit, že niečo tu hrozí a že to, čo hrozí, je dosť desivé. Tak sme si povedali, že dnešnú lampu budeme venovať tomuto problému a ja tu mám vedľa seba človeka, ktorý urobil podľa mňa odvážny krok, že zobral na svoje plecia zodpovednosť významne prispieť k riešeniu tohto problému. Peter Polák, dobrý večer. Dobrý večer, prajem. No, tak ešte kým sa dostaneme k tomu samotnému riešeniu, tak skúste sa trochu predstaviť. Kto je Peter Polák? Som Róm, som z osady. Som človek, ktorý dostal šancu, jednak od rodičov, ale zároveň som dostal šancu od spoločnosti a ja som sa tej šance chopil a ja verím, že veľa detí čaká na takúto šancu v rómskych osadách a ak tú šancu dáme, tak sa chopia tiež tie príležitosti a bude nás viac. No, hovoríte, že ste Róm z osady. Ja o vás viem, že ste z Levoče. Tá osada vyzerá ako? Tá osada nepozostáva z chatrčí. Sú to murované domy. Ani jeden príbytok v tejto osade nie je teda nelegálne postavený. Takže toto je hlavný rozdiel, podstatný rozdiel medzi klasickou osadou a touto. A ďalší rozdiel, že v tejto osade sú pozitívne vzory, ktorým možno som aj ja. A možno aj ja som teda motivoval mnohých ďalších ľudí v osade, v našej osade, aby získali stredoškolské alebo vysokoškolské vzdelanie. A keď hovoríte, že je to taká iná osada, že sú to murované domy, prečo to vlastne nazývame, že osada? Osada je zoskupenie nejakých obydlí, koncentrovaných v podstate na jednom území a takto teda potom nazývame nejakú tú koncentráciu Rómov na jednom mieste. Čiže takto nejak by som jednoducho charakterizoval osadu. No a teraz vy ste vyrastali v tej Levoči, tam ste sa narodili. Niekedy vás napadlo, že prečo vlastne ja žijem obklopený iba Rómami? Nie, nenapadlo ma nejak ako, aby som nad tým rozmýšľal. Ja sa teším z toho, že som teda vyrastal v osade. Ja mám príjemné spomienky v podstate na život v osade a ja mám tam strašne veľa kamarátov a mám tam celú rodinu a ja sa za to vôbec nehanbím. Riešili ste niekedy to, že ste Róm? Niekoľkokrát ako človek rieši, ak je inej etnicity a spoločnosť mu to dáva pocítiť, tak áno, riešil som to niekoľkokrát. A ešte aj v detstve? Aj v detstve a človeka netrápi, kým to rieši sám, ale keď teda trápi ten pocit toho, že je nejaký iný jeho deti, keď to trápi, tak potom sa ten človek ako zaoberá touto otázkou oveľa intenzívnejšie a oveľa intenzívnejšie sa snaží urobiť niečo, aby jeho deti nepociťovali tú inakosť negatívne. No, hovoríte, že už v detstve, čo to znamená? Spolužiaci si robili srandu alebo niečo takéto? Zo mňa? Nemyslím si, že to bolo až také v mojom prípade. Možno teraz sú to úplne iné. Ja som vyrastal v podstate v inom období. Som vyrastal v integrovanej triede. Ja som vyrastal v podstate v triede, kde som mal kamarátov nerómskych a doteraz sa s nimi teda kamarátim. Iné je to teraz, lebo tí rómski žiaci z osád chodia do segregovaných tried prevažne. A to kamarátstvo, tie rovesnícke vzťahy medzi Rómami a nerómami dnes v blízkosti rómskych osád sú veľmi zlé.
No a keď hovoríte, ale napriek tomu, že ste si to uvedomali už ako dieťa, mali ste nejaký negatívny zážitok, nejaké násilie, alebo čo to bolo? Ja som sa stretol niekoľkokrát s tým, že ľudia mi dali pocit, že som Róm, či že ma vyhodili z nejakej diskotéky, alebo že ma neobslúžili v reštaurácii. Ale ešte raz opakujem, to sú pre mňa nepodstatnejšie veci, ako keď teda moje dieťa napríklad príde z materskej škôlky a povie jej dieťa v materskej škole, že ja sa s tebou nebudem hrať, lebo si cigánka. A to sú veci, s ktorými človek potom zápasí celý život a snaží sa urobiť všetko preto, aby to tak nebolo. To sa vašej dcere stalo? To sa mojej dcere stalo. A jak to berie? Je malá, má 5 rokov a ťažko sa vysvetľujú takéto veci 5-ročnému dieťaťu, ale vie, že niekto ju označil za nejakú zlú osobu. Uvedomuje si to. No a keď vy ste teda vyrastali, hovoríte, že tam boli pozitívne vzory v samotnej tej rómskej komunite. Čím to bolo dané? No tým, že ľudia mali prácu, že jednoducho človek videl a mal pred sebou vzor, ak sa teda bude snažiť, aby mal vzdelanie, tak bude mať aj uplatnenie. Môj otec celý život pracoval, moja mama celý život pracovala a bolo normálne, že aj my chceme pracovať a nechceme pracovať v podstate ako nejakí pomocníci možno na nejakých stavbách, ale chceme byť niečo viac. A v rodine teda, ja mám ešte 3 súrodencov a všetci sme teda okrem jedného najstaršieho ukončili nejakú strednú školu. A aj rodičia nám hovorili stále, že študujte, lebo nechcete asi, a ak nechcete pracovať manuálne, tak musíte urobiť všetko preto, aby z vás bolo niečo. A samozrejme, ako videli sme, mali sme pred sebou tie vzory a snažili sme sa. A po druhé, v triede, kde máte ľudí alebo spolužiakov, ktorí sa hlásia, to sú priame pozitívne príklady, ktoré sa snažíte kopírovať. To je priama motivácia, ak vidíte, že spolužiak sa hlási, tak aj vy sa snažíte byť rovnaký, aj vy sa snažíte v podstate sa prihlásiť, ale ak v triede sa nikto nehlási, tak nemáte pred sebou pozitívny vzor. Mnohé rómske deti v osadách dnes pozitívny vzor nemajú a aj preto teda možno nie sú úspešní v vzdelávacom systéme dnes. No, tak teraz keď o tom rozmýšľam, že to znamená, vy ste nazvali to, kde ste bývali osada, tak to znamená je osada a osada. Je taká, kde sú takéto vzory a kde sa vlastne darí a je taká, kde sa nedarí nič. Čím sa to stane? Stane sa to samozrejme spoločnosťou, ktorá obklopuje tú osadu a ktorá ovplyvňuje samozrejme aj život týchto ľudí. Za veľa vecí sú samotní Rómovia zodpovední, len je na čase si povedať, že aj spoločnosť je zodpovedná v podstate, v akom probléme sa dnes nachádza nielen rómska komunita, celé Slovensko, lebo toto, ak niekto hovorí, že tento problém sa dotýka výlučne Rómov, tak je veľmi naivný. Tento problém je celoslovenský, ak nie európsky. A všetci my okolo ovplyvňujeme to, akým spôsobom táto problematika pôjde ďalej. Či sa bude narastať, alebo či bude táto problematika sa riešiť. A my všetci ovplyvňujeme to, či títo ľudia v budúcnosti budú prispievať do sociálneho systému, alebo či v budúcnosti budú poberať sociálny systém. No, ale keď hovoríte, že to vlastne dopadlo v úvodzovkách vinou spoločnosti, nás všetkých, však ja s tým v zásade súhlasím. Ale jedna vec, sú známe tie príklady, notoricky známe, že aj sa išlo nejakej rómskej osade alebo nejakému spoločenstvu pomôcť, povedzme tým, že dostali nejaké byty alebo tým, že proste niečo a tie byty boli zrazu zničené. A teraz tam tá spoločnosť akože sa niečo pokúsila, ale nemalo to dobrý výsledok. A z toho si ľudia povedia, ktorí nemajú nejak prajnosť voči Rómom, že s nimi sa proste nedá. To je zbytočne im pomáhať, lebo aj tak to všetko zničia. Tak jak na to odpovedáte? Sú aj zlé príklady z praxe, kde jednoducho sa nepodarilo urobiť za veľa peňazí niečo, ale sú potom dobré príklady z praxe, kde sa podarilo urobiť kus dobrej roboty. A máme dostatok dobrých príkladov z praxe, kde sa podarilo urobiť úspech a výsledok. A máme príklady z praxe, kde Rómovia ten byt nezničili, kde naopak ten byt si zveľaďujú a vyzerá v lepšom stave, ako keď bol odovzdaný. Ale áno,
priznávam, že sú aj príklady, o ktorých rozprávate, len bohužiaľ tieto príklady negatívne sú viac prezentované na verejnosti ako práve tie pozitívne. Ale oni sú také nepochopiteľné a to ma zaujíma, čo si vy o tom myslíte. Že... Sú nepochopiteľné tým, že títo ľudia, ktorí žili v jednej chatrči o rozmeroch možno 4x4 metre, kde nemali vodu, nemali toaletu, po vodu chodili niekoľko 100 metrov, zrazu prišli do bytu, kde mali všetko a nikto im nepovedal v podstate, ako sa majú správať. Ja tomu hovorím, že zažili kultúrny šok, že z jednej kultúry vlastne prišli do druhej kultúry bez toho, aby sme im povedali, o čom je tá druhá kultúra. A ak si niekto myslí, že odovzdať byt je skončená robota, že tam to skončí, tak je na veľkom omyle. A tam musí nastúpiť terénna sociálna práca, ktorá týchto ľudí, ktorí prídu do inej kultúry v odzovkách, bude sprevádzať tou kultúrou a bude im teda tú kultúru novú predstavovať. A ak si niekto myslí, že nasťahovať Rómov do paneláku je dobrá cesta, tak je na veľkom omyle. Sú tradície, sú zvyky, obyčaje, alebo aj filozofia myslenia, ktorú treba akceptovať. Ak nepochopíte rómsku problematiku, ak nepochopíte rómske myslenie, tak nemôžete byť riešiteľom tejto témy. Bohužiaľ, mnohí si mysleli, že môžu byť riešiteľmi a možno to mysleli úprimne, len nepochopením tejto komunity sa stalo to, že niekto nasťahoval ľudí na Luník 9 a ten Luník 9 bol o pár rokov zničený. No a to je zaujímavé, že hovoríte, že to je vlastne nejaký spôsob myslenia alebo spôsob života alebo mentalita. A čo, teda popíšte mi to, že čo je to za mentalita, ktorá keď toho človeka dáte do bytovky, tak ju zničí? Že, čo to je? Hej. Je to súhra teda nejakých faktorov, ktoré vplývajú na to. A ešte raz opakujem, napríklad ako Rómovia, ak ich dáte v podstate do priestorov, kde majú spoločné priestory, tak s veľkou pravdepodobnosťou práve tie spoločné priestory nebudú vážiť. Ak pôjdete v podstate do osady, kde dostali Rómovia nejaké obydlie alebo byt, kde majú samostatný vchod a nemajú spoločné priestory, tak zistíte, že jednoducho ten príbytok, to obydlie vyzerá v úplne inom stave. Ako náhle majú spoločné priestory, v tom okamihu v podstate napríklad si to nevážia. A to je prečo? Zrejme je to kvôli tomu, lebo Rómovia v podstate, ak prekročia svoj prach domova, tak zrazu v podstate je to niečo iné, je to niečo cudzie. To, čo majú v dome, je ich, ale zrazu, ak prekročia v podstate ten prach svojho domova, tak je to cudzie. Čo, nemajú skúsenosť niečoho spoločného? Že... Je to teda aj pozostatok tej minulosti, lebo Rómovia ako v minulosti takmer nevlastnili nič a ten vzťah k vlastníctvu je úplne iný ako vzťah vlastníctva v podstate k vlastníctvu majority. Je to iná filozofia myslenia. Vážne to hovorím. Ak nepochopíme túto komunitu, ak sa nebudeme snažiť riešenie prispôsobiť v podstate aj tejto filozofii myslenia, tak bohužiaľ, aj keď to budeme musieť úprimne, tak zase minieme obrovský balík peňazí na to, aby sme možno tieto peniaze nevyužili efektívne. Tak skúsme si to ešte troška popísať, že v čom je iné to myslenie. Tak jedna je vzťah k vlastníctvu. Vzťah k plánovaniu, napríklad vzťah k vlastníctvu. V akom zmysle k plánovaniu? No, v osadách sa neplánuje. To, že zase možno je to dedičstvo z histórie, ale aj v rómskych komunitách dnes nájdeme ľudí, ktorí plánujú tak maximálne na týždeň. A nedokážu v podstate hospodáriť zodpovedne, nedokážu si naplánovať využívanie financií na dlhšie ako obdobie, ako možno na nejaký týždeň. A to je čo? To je, že žijú pred dnešok, hej? Žijú pred dnešok. Náš režisér Mário Homolka mi povedal dokonca takúto vec a ja som sa opýtal, či to je vtip a on, že nie, že to sa naozaj stalo. Že bol v Žehre, tam točil niečo dávno. A doniesli im tam nejaké kabáty alebo niečo a keď skončila zima, tak oni tie kabáty zahadzovali. A že prečo ich zahadzujete? Však zase príde zima. To je ďaleko. No presne to je teda príklad toho, ako Rómovia neplánujú. A s tým sa dá ale nejako dlhodobo prežiť? Dá sa to zmeniť? Určite áno. Systematickou prácou určite áno. Nedá sa to zmeniť rôznymi experimentami, ako sú príklady z praxe zo sveta, kde teda sa
takíto ľudia naučili hospodáriť s peniazmi, naučili sa plánovať, čiže poznáme to a sú aj príklady priamo zo Slovenska, kde sa to podarilo. A to teda závisí hlavne od terénnej sociálnej práce, ktorú dnes máme v niektorých lokalitách a ktorá sa osvedčila a ktorú potrebujeme v podstate zintenzívniť, tak aby ten výsledok prišiel čo najskôr. A vy myslíte, že tento kultúrny vzor, alebo čo to je, že neplánovať a tak, že je vlastný všetkým Rómom? Všetkým tým, ktorí žijú v segregovaných lokalitách. Samozrejme, integrovaní Rómovia preberajú zvyky a kultúrne vzorce majority, ale tí, ktorí žijú segregovane, tak ešte stále žijú v podstate takto, ako neplánujú, nehospodária. Takže takto nejak. Vy ste s tým tiež zápasili? Aj ja teda napríklad neplánujem, veľmi nerad plánujem. Na rozdiel od mojej partnerky, ktorá teda plánuje, a teda ja mám záporný vzťah k plánovaniu. To je zaujímavé. Akože je to čo, že je to nepríjemné, alebo čo? Nepríjemné. Nepríjemné teda hovoriť o tom, že čo bude o týždeň, o 2 týždne, pre mňa áno. Čiže teraz ste zobrali vec, ktorá je na roky. To čo idete robiť? To je trošku iné, to hovorím o osobnom živote, o inej práce, inej osobný život. Teda môj osobný život plánujem nerád, ale rád plánujem v podstate nejaké strategické veci, ktoré zmenia niečo. A ja verím, že to, čo dnes plánujeme, urobí zásadný pokrok na Slovensku. Ešte jedna otázka k tej mentalite. Jeňo Korda, môj kolega, bol v tom partizánskom 2 dní po tom pochode a niečo tam natáčal v meste a aj mi to ukázal. A to bolo zaujímavé, že tam uprostred mesta za bieleho dňa bola skupina Rómov, ktorí sa bili. Dospelí, nie deti. Potom, keď niekto išiel okolo, na ňo kričali, potom tí ľudia sa tam sťažovali, že ich tam trhajú za rukávy a proste neviem čo. A to je taká asi opakovaná skúsenosť v takých tých mestách na Slovensku. Čo to je prejav? Rómovia sú temperamentným národom, kde svoje emócie prejavujú neobvykle zvláštne oproti teda napríklad majoritnej spoločnosti na Slovensku. Či už teda napríklad komunikáciou, kde tá komunikácia Nahlas? je hlasná, ale aj správaním. Je to temperamentne správania a tie emócie vychádzajú od nás oveľa intenzívnejšie ako od ostatných obyvateľov tejto krajiny. Samozrejme, ak teda niekto má napríklad iný názor na nejakú vec, tak môže to vyústiť aj v nejaký fyzický kontakt. Medzi sebou, hej? Medzi sebou. To je bežné riešenie situácie. A v osadách veľmi bežné. Ešte k tým osadám. Vy ste z osady, ktorá bola civilizovaná, ale tie osady, ktoré tu máme a ktoré sú v katastrofálnom stave a tí ľudia tam žijú v neľudských podmienkach. Dá sa vôbec zmeniť mentalita ľudí, ktorí v takej osade žijú? Dá sa urobiť veľa, aby sa v tej osade zmenilo. A neviem, či je správne teraz robiť všetko preto, aby sme zmenili mentalitu týchto ľudí. A skôr tých ľudí naučme, aby si osvojili aj iné kultúrne vzorce, ktoré dnes si neosvojili a ktoré vyznáva teda majoritná spoločnosť. Ale nemyslím si, že meniť ich kultúrne vzorce je správne. To, čo hovoríte, je asimilácia. A neviem, či to je správna cesta. No, myslím tak, že aby plánovali, aby neminuli všetky peniaze v prvý deň a tak. A to sa dá, toto môžeme urobiť v podstate veľmi jednoducho, napríklad tým, že ak títo ľudia sú súčasťou sociálneho systému a dostávajú dnes finančné prostriedky naraz, tak urobme zmenu. Aby tie finančné prostriedky ľudia v sociálnom systéme nedostávali naraz, ale po častiach. No a keď sme pri tých osadách, to je hlavný problém? To je hlavný problém, čo sa týka Rómov na Slovensku? Osady? Ani nie. Ten problém je oveľa komplexnejší a na ten problém je nutné pozerať komplexne. Problém v súvislosti s ľuďmi, ktorí žijú v osadách, súvisí
s nízkym vzdelaním, s nezamestnanosťou, so zlou kvalitou života, čiže s nejakým zlým bývaním, zároveň ako so zlou životnou situáciou, zdravotnou situáciou v osadách. Ako málo ľudí si to uvedomuje, ale tam je tá zdravotná situácia veľmi katastrofálna, veľmi zlá. Dokonca ohrozuje v podstate aj ostatných obyvateľov. Ak si niekto myslí, že ak tam vznikne žltačka, že to neohrozí v podstate ostatných obyvateľov, tak je na veľkom omyle. Tí ľudia chodia do obchodu, chodia do kina, chodia autobusom a tá žltačka sa dá dostať hocikde. A že to sú nejaké základné oblasti, ktoré trápia ľudí nielen vnútri komunity, ale aj všetky okolo tej komunity, lebo ten problém nie je len o Rómoch, ten problém je slovenským problémom a nie správne sa nazýva, že to je rómska problematika. Je to problém, ktorý sa dotýka chudobných rómskych komunít na Slovensku, nie všetkých. Je dôležité povedať, že Rómovia nikdy neboli homogénnou skupinou, ani dnes nie sú homogénnou skupinou. Ani v minulosti neboli, ani dnes nie sú. A nevieme dnes odpovedať, že koľko Rómov na Slovensku žije. K rómskej národnosti sa prihlásilo v poslednom ščítaní obyvateľstva 106 000 ľudí. Ale kvalifikované odhady hovoria, že tu žije nejakých 400 000, 450 000 Rómov. Pričom zase nejaké odhady hovoria, že Rómov v osadách žije približne nejakých 150 000. A ostatní Rómovia sú prevažne integrovaní. Čiže veľká časť Rómov žije integrovane, vytvára hodnoty pre túto krajinu. Avšak, ak poviete na Slovensku alebo pomenujete niekoho Róm, tak si ho predstavíte ako napríklad človeka z Luníka 9, čo nie je ten správny obraz. No ešte dve také všeobecne rozšírené predstavy. Jedna sa týka práce a druhá sa týka detí. Nezamestnanosť medzi Rómami je najvyššia zo všetkých skupín. A ľudia si z toho zoberú, že no však jasné, nechce sa im pracovať. Keď hovoríte, že to je troška iné myslenie a troška iná mentalita, aký je vlastne vzťah Rómov k práci? Dovolím si povedať, že napriek všetkým predsudkom a stereotypom, ktoré teda prevládajú v spoločnosti, pozitívny. A svedčia o tom v podstate mnohé veci. Aj napríklad to, že do roku 1989 Rómovia pracovali všetci. Jednoducho museli, ale aj chceli. Samozrejme, v každej komunite sa nájde skupina ľudí, ktorá nechce pracovať. Aj medzi Rómami sú takíto ľudia. A po roku 1989 Rómovia prestali byť súčasťou pracovného systému. Nebudem hľadať teraz dôvody, že prečo tak k tomu dospelo. Dnes prevažná časť Rómov žijúcich v osadách nepracuje. A je to dôsledok aj toho, že tá príležitosť na zamestnanie v tých regiónoch, kde oni žijú, lebo žijú v podstate na východnom Slovensku, kde tá nezamestnanosť veľmi vysoká, je takmer mizivá tá príležitosť. A zároveň je to aj dôsledok samozrejme toho, že tá kvalifikácia ich nie je dostačujúca na to, aby na ten trh práce možno došli. Ale myslím si, že dôležité je aj povedať to, že nepracujú aj kvôli tomu, lebo sú Rómovia. Lebo ich nezamestnajú. Teda. Lebo ich nezamestnajú. A ja som niekoľkokrát teda v osadách bol a prešiel som strašne veľa osad na Slovensku a vážne som nepočul, a teraz hovorím zodpovedne a úprimne, vážne som nepočul od Rómov, že nechcú pracovať. A mnohí Rómovia, ktorí odišli do zahraničia z osád, z tých najchudobnejších osád, zrazu na tom pracovnom trhu, či už anglickom, alebo českom, írskom, na tom pracovnom trhu sú, uplatnia sa, aj napriek tomu, že my o nich hovoríme, že nemajú pracovné skúsenosti, že nemajú pracovnú disciplínu, že nemajú chuť pracovať. Aj cez tieto všetky argumenty sa títo ľudia v zahraničí na tom pracovnom trhu uplatnia. Nemyslím si, že Rómovia nechcú pracovať. Ja si myslím, že ak títo ľudia dostanú príležitosť, tak mnohí ju využijú. Ale priznávam, medzi Rómami sa nájde skupina ľudí, ktorá robí hanbu, ktorá nechce pracovať, ale nemôžeme teda
to identifikovať pre celú komunitu. A nie je to tak, že do toho zahraničia, čo sú tie pozitívne príklady, idú iba tí najlepší a preto to funguje? Poznám niekoľko príkladov, kde teda to nebolo tak, ako hovoríte. Áno, tí najšikovnejší sa zoberú a odídu. Ale odišli aj tí menej šikovní, aj tí sa uplatní na pracovnom trhu. A vážne si nemyslím, že Rómovia nechcú pracovať. Vážne si myslím to, že ak dostanú príležitosť, ak pre nich nájdeme prácu, tak väčšina z nich tú prácu príjme a bude vytvárať hodnoty pre túto krajinu. Uvidíme. Tá druhá vec, deti. To je zase tak všeobecne rozšírený názor. Rómovia majú strašne veľa detí, jednak preto, že na to sú dávky viazané, a jednak preto, že sú úplne nezodpovední a nevedia sa síce o nich potom postarať, ale majú ďalšie a ďalšie a ďalšie. No, podľa vás, prečo to je? No, existujú rôzne štúdie, ktoré hovoria o tom, že bez ohľadu na to, aké etnicity je tá rodina, čím chudobnejšia je rodina, tým vyššia pravdepodobnosť, že tá rodina bude mať veľa detí. Ja viem, že to je nelogické, že chudobná rodina má veľa detí, ale je to znak chudoby. Chudoba má svoje znaky a chudobná rodina bez ohľadu na to, odkiaľ je tá rodina, či je to americká, indická, rómska, slovenská. Čím chudobnejšia je, tak je väčšia pravdepodobnosť, že tá rodina bude mať viac detí. Nakoniec môžeme ísť do histórie Slovenska. A na začiatku 20. storočia aj na Slovensku bola obrovská chudoba. A pýtajme sa samozrejme našich predkov, že z koľko početných rodín teda pochádzajú a zistíme, že to bolo možno totožné. A aj toto možno je príklad toho, že tie štúdie nehovoria alebo neklamú, ale hovoria pravdu. Mne sa tak marí, že ľudia predtým dávno mali veľa detí kvôli tomu, že to bola vlastne pracovná sila, že sa potom starali o tú rodinu a tak. Kdežto v rómskych osadách tie deti nie sú kvôli tomu, že pracovná sila, aby sa starali, ale niečo iné. No, samozrejme u Rómov je tá rodina takou najvýznamnejšou bunkou, tak ako samozrejme u nerómov alebo ostatnej časti obyvateľstva. Čím väčšia rodina, tým väčšie postavenie v komunite. Čím väčšia rodina, tým je tá rodina silnejšia. A aj to teda sú možno príklady, alebo prečo teda je tá rodina, alebo prečo teda je veľa detí v rodine. Aj to sú možno teda také tie faktory, ktoré a tam hrá tam nejakú rolu to, že alebo to úplne absentuje to vedomie, že keď budem mať veľa detí, nemám na to peniaze, nebudem sa vedieť o to pozrieť. Či to vôbec takto sa nedieje? Vôbec asi takto sa nerozmýšľa. Ja som sa stretol s mnohými ľuďmi, ktorí v rómskych komunitách pracujú a aj napríklad s kňazmi, ktorí pracujú s Rómami a pýtal som sa tiež, podobne ako vy sa pýtate mňa, tak som sa pýtal ja ich, či tie deti majú Rómovia kvôli peniazom, kvôli sociálnym dávkam. Aj oni mi potvrdili, že keby sme teraz znížili sociálne dávky a nedávali sociálne dávky možno na 5., 6., 7. dieťa, aj tak by ich mali. Kvôli tej sile tej rodiny, hej? Že aby bola väčšia. Je to nelogické, ale zrejme je to dôsledkom chudoby. Je to teda aj dôsledkom toho, že tá rodina chce byť v budúcnosti silnejšia. A ešte jedna vec. V tomto som tak rozpoltený. Ľudia, ktorí poznajú Rómov aj z osada, tak hovoria, že majú radi svoje deti. Ľudia, ktorí poznajú na Slovensku situáciu v detských domovoch, tak hovoria, že väčšinu tvoria rómske deti. A to je úplne proti sebe. Je to proti teda tej logike. A je strašne veľa zodpovedných rodičov v rómskych komunitách, len tá zodpovednosť je vnímaná v podstate trošku ináč ako u Rómov a samozrejme v majoritnej spoločnosti tiež vnímaná ináč. Aj mňa rozčuluje to, že je strašne veľa rómskych detí v detských domovoch. Aj mne to vadí a ja verím, že aj Rómovia začnú byť zodpovední, lebo bez toho, aby Rómovia začali byť zodpovední, tak akákoľvek zmena nenastane.
Aj Rómovia musia začať rozmýšľať nad svojou budúcnosťou. Aj Rómovia si musia vážiť všetko to, čo teda dostávajú a musia tomu prispôsobiť aj svoj život. Nehovoriac o tom, že ešte raz dôrazňujem, mne vadí, že v mnohých detských domovoch sú rómske deti. Ako si to vysvetľujete? Prečo to tak je? Je to dôsledok zrejme chudoby, ktorá teda je súčasťou každodenného života Rómov v osadách. A mnohí ľudia, nie len v osadách, ale vôbec na Slovensku majú ešte problémy a nehovoriac o tom, že v tých osadách prežívajú zo dňa na deň. A nie je to teda príjemný pocit, ak neviete, čo dáte dieťaťu na druhý deň jesť. Není to príjemný pocit možno aj rozhodnúť sa, že či to dieťa pôjde do detského domova, ale nechcem teda hovoriť za nich, lebo neviem, čo ich k tomu viedlo. No, jedna moja kamarátka mi povedala, že väčšinou tie rómske deti si adoptujú teda väčšina, jak to hovoríte, majorita. A teda adoptovali si jedného chlapca a za 2 roky im volali, že či by si nechceli adoptovať ďalšie sestru toho chlapca. A to vyzerá tak, že tá Rómka, to čo je, že dobre, tak keď už sa to raz stane, takáto strašná vec, že druhýkrát opakovane, že to je už úplná nezodpovednosť, že tie detské domovy sú naplňané rómskymi deťmi. Asi v tom bude nejaký hlboký problém. Asi to nedá sa len tak povedať, že to je proste chudoba a to je všetko. Áno, a musíme tomu venovať zodpovedný čas na to, aby sme to pochopili. A musíme teda rozlíšiť zodpovedných rodičov a nezodpovedných rodičov a aj tú pomoc štátu musíme rozlíšiť pre zodpovedných rodičov a nezodpovedných rodičov. Viete, ja sa v tom potom nevyznám, že na jednej strane hovoríte, aj vy, aj ostatní, že rodina je silná vec pre Róma. To jeho obydlie hovoríte, že to je to, o čo sa stará. Vonku už nie, ale to, čo sa stará tá rodina, to je jedna strana. Na druhej strane tie detské domovy, kde dávajú tie deti. Tak potom to spochybňuje to prvé. Je v tom teda niečo nelogické. Cez to všetko si dovolím povedať, že rodina pre Rómov znamená strašne veľa. Avšak aj mňa mrzí, že mnohí Rómovia svoje deti dávajú do detských domovov. Myslím, že sa to nevylučuje. Aj mne vadí, že jednoducho sa mnohí rodičia správajú nezodpovedne. Bohužiaľ, musíme sa tomu venovať. Musíme prísť na to, že prečo to tak robia. Prečo končia v týchto detských domovoch a musíme urobiť všetko preto, aby sme prinútili tých rodičov. Ak sami sa nerozhodnú byť zodpovední, tak my ich prinútime, aby zodpovednosť za tie deti mali. No, teraz si dáme jeden klip a potom sa vás budem pýtať na to, že čo teda idete konkrétne urobiť na to, aby sa to zmenilo. Ale ešte pred tým klipom položím takúto otázku. Ste povedali, že to, v akej situácii je rómsky problém alebo rómske etnikum, je dôsledkom celej spoločnosti. Ja s tým úplne súhlasím. A viackrát ste povedali aj to, že aj keď by sa Rómovia niektorí chceli zamestnať, tak ich ľudia proste nezamestnajú, lebo sú Rómovia. Lebo majú predsudok, alebo zlú skúsenosť, alebo niečo. A tá otázka je, že na to, aby sa tento problém vám podarilo nejak posunúť, to vyžaduje aj nejakú elementárnu prajnosť väčšiny. Aspoň elementárnu. Lebo ak sme rasistická spoločnosť, tak sa vám to nepodarí. No a to je tá otázka. Sme rasistická spoločnosť? Nemyslím si, že Slovensko je rasistická spoločnosť. Na Slovensku sa nájdú ľudia, ktorí takto rozmýšľajú, ale na Slovensku je strašne veľa slušných ľudí, ktorí takto nerozmýšľajú. Ja mám osobné teda skúsenosti. Ja vám poviem ako príklad z toho, keď ma z tej reštaurácie vyhodili kvôli tomu, že som Róm. Tak z vedľajšieho stola sa postavil človek, ktorého som nikdy nepoznal. Ani som ho nikdy nestretol. Postavil sa a povedal tomu majiteľovi tej reštaurácie, že odchádzam. A nie kvôli teda ním, ale kvôli vám. Že kvôli tomu, že ma ten vlastne majiteľ neobslúžil, tak kvôli tomu odišiel. A
Aj toto je príklad toho, že na Slovensku je strašne veľa slušných ľudí. A len tí možno rasisti, ktorí ste spomínali, sú hlučnejší a výraznejšie prejavujú svoje názory. Klip. V tej prvej časti sme hovorili o tom, ako to je a teraz sa vás budem pýtať, čo idete s tým urobiť. A takýchto všelijakých pokusov tu bolo už veľmi veľa za tých 20 rokov a už ľudia neveria tomu, že sa dá niečo zmeniť. Dokonca čítam všelijaké vyjadrenia aj z rómskej komunity, ktorí hovoria, že to je neriešiteľný problém. Denisa Havlova mal taký rozhovor, kde povedal, že to si nevie predstaviť vôbec riešenie. Aj teraz som dostal nejaké SMS-ky a maily, že to sa nedá vyriešiť. No, ale zase skúšať treba až do konca síl. Tak teraz vy máte pripravený súbor, ja neviem, koľko je tých opatrení? 100? 100. Tak nebudeme prechádzať 100 opatrení, ale rovno sa vás opýtam takto. Povedzte mi najdôležitejšiu vec, ktorú idete urobiť. Jednu. Ja predtým, že teda poviem jednu dôležitú vec, ktorú teda mám chcete odo mňa, aby som vypichol, lebo podľa mňa neexistuje jedna dôležitá vec. Ak nezoberieme komplexne tú problematiku, tak žiadny pokrok nedosiahneme. Dôležité je predtým povedať to, že my sme neriešili rómsku problematiku. My sme 22 tu rokov... splnomocnencov, však bola tu Klára Olgovanová, ktorá sa o niečo snažila, bol tu Miro Polák. Áno, ale na úrovni splnomocnenca nie je možné riešiť rómsku problematiku, ak sa zodpovední politici k tomu nepostavia tak, že chcú riešiť tú problematiku, tak my nečakajme od splnomocnenca, že tú problematiku vyrieši, lebo to je iba poradný orgán vlády. A však moc v tejto krajine má parlament a vláda, tí sa zatiaľ ako schovávali a z Babelov vlastne utekali pred tým problémom, tak ja si vôbec nemyslím, v podstate, na rozdiel možno od mnohých ľudí, že tu vôbec bol nejaký pokus? Že tu bol nejaký pokus, zodpovedný pokus riešiť túto problematiku. My sme 22 rokov pred týmto problémom utekali, schovávali sa z Babelov, v podstate sa na tento problém pozerali zvonku a dopustili v podstate, aby ten problém narastol až do týchto obľudných rozmerov. Mimovládne organizácie a mnohí teda ľudia, ktorí sa touto problematikou zaoberajú, hovorili, že to je časovaná bomba. A vidíte, dnes tá časovaná bomba je veľmi aktuálna a táto časovaná bomba môže vyústiť v nejaký konflikt, ktorý je veľmi aktuálny. A teraz nájsť rýchle riešenia. Je veľmi ťažké hľadať nejaké rýchle riešenia. A vôbec ako povedať, že jedno riešenie je veľmi dôležité a treba ho vypichnúť, je zase naivná predstava. Nie, ale jasné, však ja viem, že treba ich viac, ale pre potreby tejto diskusie potrebujem aspoň zopár, lebo 100 neprejdeme. Ano. Tak začnime niečím, čo považujete za kľúčové. Kľúčové je v podstate, aby sme pozreli na celú problematiku komplexne. Kľúčové je to, aby sme identifikovali v podstate aj vo vnútri rómskej komunity zodpovedných a nezodpovedných ľudí. Tým zodpovedným bude pomáhať štát, bude podávať ruku viac ako tým nezodpovedným. Čiže... Čo to znamená? To znamená, že ak títo ľudia sú závislí na sociálnom systéme napríklad, tak nie je možné, aby štát v podstate rovnako v sociálnom systéme pomáhal ľuďom zodpovedným, ako aj nezodpovedným. Štát musí vedieť rozlíšiť pomoc tým, ktorí sa zodpovedne starajú v podstate o svoje deti, zodpovedne prístupujú k svojim povinnostiam voči štátu, voči spoločnosti a štát musí teda aj svoju pomoc obmedziť práve pre tých, ktorí sa správajú nezodpovedne. A toto je teda tiež kľúčový moment v našej reforme, kde teda pripúšťame, že štát bude pomáhať viac zodpovedným ako tým, ktorí sú nezodpovední. No, Achillová päta tohto je, že tí nezodpovední majú deti. A tie deti sú nie zodpovedné za svojich rodičov. Keď budete menej pomáhať tým rodičom, automaticky sa bude asi menej pomáhať aj tým deťom. No, nie je to celkom tak, ako hovoríte. Deti pôjdu v podstate do povinných materských škôl. Tá reforma vlastne počíta s tým, že deti nezodpovedných rodičov, ktorí sa nedokážu vlastne zodpovedne starať o svoje deti, tak pôjdu povinne do materských škôl v prípade predškolského veku. Áno. Ak to bude už školopovinné dieťa, tak pôjde do celodenného výchovného systému, kde príde ráno do školy a pôjde večer domov pripravené na ďalší deň. A bude mať tam dostatok priestoru na to, aby napríklad nadobudol ďalšie kultúrne vzorce, ktoré osadenie napríklad nenadobudne. Čiže toto sú príklady toho, ako
by mal štát pristupovať k výchove dieťaťu zodpovednejšie, ako to bolo doteraz. Doteraz my sme zvonku pozerali, ako to dieťa v osade vyrastá do 7 rokov, lebo mnohé rómske deti ani v 6. roku svojho veku nechodia do školy, lebo dostanú odklad a prídu 7-ročné do školy a my do 7 rokov ako necháme to dieťa vychovávať v blate, v osade a potom ako príde to dieťa do školského systému a tam už zaostáva a v tom systéme je neúspešné. My musíme urobiť všetko preto, aby z toho vzdelávacieho systému to dieťa vyšlo uplatniteľné na pracovnom trhu, lebo dnešný napríklad taký vzdelávací systém nám produkuje profesionálnych poberateľov sociálnych dávok, lebo je to takéto nastavené. Ambícia štátu v súčasnosti je to, aby dieťa ukončilo povinnú školskú dochádzku 10-ročnú. Čiže to dieťa môže ukončiť vlastne školskú dochádzku v 5. ročníku, ak prepadáva. A toto je veľmi, veľmi malá ambícia. To nemyslím si, že je zodpovedná ambícia štátu. Ambíciou štátu musí byť to, aby to dieťa ukončilo školskú dochádzku tak, že bude mať dostatok zručností, vedomostí, informácií, aby na tom trhu práce sa uplatnilo. A zatiaľ táto ambícia na Slovensku absentuje. No a vy hovoríte teda, že ak tomu dobre rozumiem, že zjednodušene povedané Rómovia, ktorí, a teraz čo, nestarajú sa o svoje deti a nepracujú, tak budú dostávať menej dávok, menej peňazí? Toto hovoríme? No, hovoríme o tom, že štát teda pomôže viac tým, ktorí sa správajú zodpovedne. Budú môcť napríklad rozhodovať, čo urobia so svojimi peniazmi, ak budú sa zodpovedne. Ak sa budú správať nezodpovedne, tak tie dávky sa presmerujú napríklad do zariadení, ktoré sa postarajú o ich deti a teda nebudú mať možnosť využívať na základe svojho rozhodnutia peniaze v hotovosti. Rozumiem. A to má prinútiť tých, ktorým sa nechce, alebo sú nezodpovední, aby sa stali trocha zodpovednejšími, lebo inak nedostanú proste tie dávky. No áno. A teraz tá otázka... To môže byť ako represia, ale zároveň ako motivácia pre tých ľudí. Áno, ale tá otázka je táto, že mnohí ľudia, ktorí najmä po tých osadách chodia a majú tú skúsenosť, tak hovoria, že tá situácia je natoľko katastrofálna, povedal by som až mentálne, a to je dané fetovaním a všeličím iným, že toho človeka už že to už je choroba. Bohužiaľ, zase zopakujem, po 22 rokoch sme naučili kopec ľudí aj v osadách a vôbec na Slovensku počkať si na termín výplaty sociálnej dávky a nebyť aktívny napríklad v mnohých veciach. A dokonca tým, že sme nerozlišovali zodpovedných a nezodpovedných, tak a odmeňovali a dávali sme v podstate tú pomocnú ruku rovnako aj tým zodpovedným a nezodpovedným, tak sme tomu napomohli. A dosť aktívne sme tomu napomohli. A teraz bude dlhšie trvať nám všetkým to, aby sme to zmenili. Je nutné napraviť sociálny systém tak, aby sa oplatilo pracovať. Je nutné napraviť vlastne sociálny systém tak, aby nič nebolo zadarmo. Aby nezodpovednosť bola potrestaná, aby ľudia, ktorí páchajú priestupky, napríklad ak boli postihnutí, lebo dnes ako tí ľudia, ktorí sú v sociálnom systéme a urobia niečo, rozbijú napríklad okno, tak nie je možné vymôcť ako nejaký priestupok za to, že rozbijú okno. Lebo jednoducho na dávku hmotnej núdzi nie je možné teda siahať. Čiže aj toto je nutné napraviť v sociálnom systéme. Ale to je iba jeden segment vlastne z celej problematiky. Je nutné naštartovať programy, ktoré urobia všetko preto, aby z toho vzdelávacieho systému vychádzali ľudia uplatniteľní na trhu práce. To hovoríte o budúcej generácii, ale keď hovoríme o tých, ktorí teraz žijú v osadách, dospelí, starší, kde je často už až degenerácia, s tým čo? Áno. Sociálny systém urobíme v podstate, to sú rýchle riešenia, ktoré môžeme nastaviť veľmi rýchlo a výsledky z tohto sociálneho systému, zo zmeny sociálneho systému možno prídu o pár mesiacov, do pol roka môžu prísť nejaké výsledky. Ale nesmieme zabúdať v podstate na budúcu generáciu. Nesmieme zabúdať na to, že už nemôžeme vychovať deti, ktoré budú súčasťou sociálneho systému. Musíme vychovať deti, ktoré to je aj správne, ale čo s tými dospelými? No, dospelým ako jednoducho nebudeme podávať ruku, nezodpovedne nebudeme podávať ruku, tú pomocnú ruku v takom objeme, ako tým, ktorí sa budú správať zodpovedne. Čo to znamená? Tak čo, zomrú od hladu, alebo čo? To nie. Myslím, že ústava garantuje
že každý človek v tejto krajine musí mať pokryté základné životné potreby. A teda to určite nie. Avšak dávky, ktoré patria deťom, tak napríklad ako pôjdu do inštitúcií, ktoré sa postarajú v podstate o tieto deti. A čo zostane tým rodičom? Teraz som troška ich advokátom. Čo zostane tým nezodpovedným, negramotným, chorým, nepracujúcim rodičom? Tým nezodpovedným rodičom, ktorí napríklad sa nezodpovedne starajú o svoje deti a neposielajú svoje deti, ale páchajú priestupky, tak samozrejme tým zostane napríklad kupón na obed alebo na večeru. Tým zostane toto. Nespôsobí to zvýšenie kriminality potom? Viete, ja si vôbec nemyslím, že v rómskych komunitách je veľa ľudí, ktorých to nejak rapidne postihne. Ak aj postihne, tak budú mať vidinu pred sebou, že ak napríklad pol roka sa budem správať zodpovedne, tak budem mať hotovosť, o ktorej budem rozhodovať ja. Áno, môže to byť represia, ako vnímaná ako represia, ale zároveň to môže byť ako motivácia, ako sa správať zodpovednejšie, ako sa starať v podstate o svoju rodinu zodpovednejšie, ako pristupovať vlastne k svojmu okoliu a k štátu oveľa ináč, ako to bolo doteraz. Čiže môžu to niektorí ľudia aj vidia to v podstate ako represiu, ale veľa ľudí to vidí ako motiváciu. Alebo keď ste rozprávali, ja neviem, vôbec existuje niečo na Slovensku, že rómski lídri? Existuje také niečo? Tak niektorí si tak hovoria. No ale akože naozaj s autoritou, že čo si oni myslia o tejto represii? Konzultoval som to s mnohými ľuďmi, aj teda z radov Rómov, hlavne teda z radov Rómov. Ja sa nebojím identifikovať medzi Rómami tých ľudí, ktorí sa správajú nezodpovedne. Nebojím sa toho, že tým ľuďom bude štát pomáhať menej. Ja si myslím, že to je spravodlivé, aby štát pomáhal viac, teda rodičom, ktorí posielajú svoje deti do školy. Ja si myslím, že to je logické a spravodlivé. Takže ani im sa to nejavilo v podstate ako negatívne, ale samozrejme sú ľudia, ktorí rozmýšľajú opačne a hovoria, že to sú opatrenia, ktoré nie sú na mieste. Ešte s tým súvisiaca vec, tá práca. Ako sa chcete vysporiadať vo svojej reforme s tým, že na Slovensku je, však teraz beží svetová kríza, na Slovensku je nezamestnanosť tak či tak dosť vysoká. Hovoríte, že Rómov je už možno 400 000. Tak chceme od nich, aby pracovali, ale akú prácu im dáme, keď není dosť? Ja si myslím, že na Slovensku je strašne veľa práce. No ale nie sú na to peniaze. Ja si myslím, že aj peniaze by mohli byť. Ja si myslím, že ak namotivujeme zamestnávateľov, aby zamestnávali nízko kvalifikovanú pracovnú silu a dlhodobo nezamestnaných, tak dostaneme výraznú časť aj z radov z rómskej komunity práve na trh práce. Len potrebujeme tie opatrenia takto nastaviť, aby ten podnikateľ bol motivovaný zamestnať. Jak bude podnikateľ motivovaný? Musí dostať nejaké úľavy, peniaze, proste finančne. Možno nemusí. On nemusí od neho brať slovo? Nie. Možno nemusí dostávať financie, ale napríklad nemusíme od neho brať tie financie. No však, ale to je podobné. Čiže, no ale odkiaľ sa vezmú tie peniaze? Na vytvorenie pracovných príležitostí? A toto by malo nastať ako prírodzenou cestou, ak teda bude zaujímavé pre zamestnávateľa zamestnávať dlhodobo nezamestnaného človeka s nízkou kvalifikáciou, tak ho zamestná. Len pre neho to musí byť zaujímavé. No áno, ale to bude zaujímavé vtedy, keď štát od neho nezoberie nejaké peniaze, povedzme, ale tým pádom štát bude mať o to menej peňazí, ale však štát je v deficite a potrebuje šetriť. Viete, myslíte si, že tie sociálne dávky stoja málo peňazí? Myslím si, že pre štát je výhodnejšie, aby tí ľudia napríklad neboli súčasťou sociálneho systému, aby štát nemusel platiť sociálne dávky, ale naopak, aby tí ľudia v podstate boli na pracovnom trhu. Čiže inými slovami, že dostávali by v podstate toľko isto peniazí, že štát by to stálo rovnako, len by museli pracovať, hej? No, štát by to stálo možno rovnako, ale zároveň v podstate by pridal ten zamestnávateľ ešte ďalšie peniaze k tomu. A pre zamestnávateľa by to bolo oveľa výhodnejšie v podstate zamestnávať takéto človeka. Dnes bola tlačovka SAS, ktorí hovorili, že oni by to riešili tak, že by vytvorili 100 000, 150 000 pracovných miest
povinne by museli pracovať a keby nie, tak by potom prišli sankcie. Vy to máte niečo podobné, alebo to je niečo úplne iné? Hej, no, bolo to také všeobecné, ako čo som prečítal z tých 30 opatrení, ktoré teda navrhla SAS-ka. Sú tam všeobecné veci, ktoré neprinášajú zatiaľ nič nové. Ale toto, tých 150 000. Tých 150 000 pracovných miest. No. Keď ma teda s tým oboznámia trošku bližšie, tak vám poviem svoj názor. Zatiaľ teda neviem, ako teda chcú urobiť. A sú tam opatrenia, ktoré však hovoria o niečom inom ako o ich úmysle v podstate sa tejto problematike venovať. To nechcem o tom hovoriť, ale že zaujímavé ma, ako chce. Koľko z tých, ak ich je 400 000 Rómov na Slovensku, koľko z nich je zamestnaných podľa vás? Ja som hovoril, že v osadách dnes približne žije nejakých 150 000, že 250 000 žije integrovane. Dobre. A nevieme dnes povedať, Nemáme že koľko z tých... hej? Nemáme štatistiky, nemáme čísla, nevieme teda, koľko ľudí z rómskej komunity je nezamestnaných, nevieme, koľko ľudí má aké vzdelanie. Chýbajú nám tieto Dobre, ale dáta. tak predpokladáme, že z tých osad, tak predpoklad nezamestnanosti je aký? 70%, V osadách, 80%, 100%? v osadách tých segregovaných chudobných osadách sa to blíži až k hranici nejakých 90%. 90% ľudí je nezamestnaných, nepracuje. No a teraz, ak ich je v tých osadách 150 000, tak z toho je veľa detí, dobre, ale tak nech ich je 50 000 je práce schopných, alebo tak. Váš plán je, že aby všetci títo pracovali? Náš plán je taký, aby čo najviac ľudí, ktorí dnes sú súčasťou sociálneho systému, neboli súčasťou sociálneho systému ako poberatelia, ale ako prispievateľa. Čiže nedá sa dnes povedať, že vytvoríme 150 000 pracovných miest. No. Je to veľmi teda také, možno až politické, povedať, že toľko pracovných miest vytvoríme. Čo majú robiť tí ľudia? Ako si to predstavujete? Čo majú robiť? Rómovia? Z tých osad. Je dostatok ako pracovník práce na Slovensku, či už teda v lesoch, či už v nemocniciach, či v školách, či v samotnej obci. Je dostatok pracovných príležitostí na to, aby obec vyzerala úplne ináč, ako vyzerá teraz. Nehovoriac o tom, aj osada môže vyzerať úplne ináč, ak namotivujeme v podstate ľudí, aby niečo urobili v tej osade. Ale teda, ak tomu dobre rozumiem, tak to chcete robiť tak, že vlastne štát to nebude až oveľa viac stáť, lebo len tí ľudia nebudú dostávať dávky, ale budú dostávať za prácu. Vlastne takto to bude, hej? Nič nemôže byť v tejto krajine zadarmo. Aj to, čo dneska vlastne poberajú ľudia zo sociálneho systému, aj za túto sumu by mali ľudia odviesť nejakú prácu. A toto sa má týkať iba Rómov, či všeobecne? Nedajú sa príjmať na Slovensku zákony na základe etnicity alebo nejakej národnosti. Zákony musia byť príjmané všeobecne pre všetkých ľudí. A to je ten problém, že, ale predstavte si, že niekto pracujúci je pre rekonštrukciu firmy alebo hocičo vyhodený, nemá prácu a keď tento zákon bude všeobecný, tak ten má ísť tiež do lesa pracovať? Viete, hovoríme tu o dlhodobej nezamestnanosti. No. Nehovoríme o človeku, ktorý strátil robotu a je pol roka teda nezamestnaný a samozrejme hľadá si prácu aktívne. Hovoríme o ľuďoch, ktorí sú dlhodobo nezamestnaní. Sú za roky? Sú nízko kvalifikovaní a teda identifikujeme takúto skupinu a tým ponúkneme v podstate takýto druh práce. Dobre, predpokladáme, že toto sa podarí. Čo ešte? Hovorím, že veľmi dôležité je nastaviť vzdelávací systém tak, aby z toho systému nám vychádzali ľudia uplatniť na trhu práce. A tam, ak teda hľadáme zdroje, tak ja vám poviem konkrétny príklad, ako dnešný systém nám produkuje bremeno v sociálnom systéme. Dnes financujeme špeciálne školy, o ktorých teda sa strašne veľa rozpráva. 2-krát vyšším normatívom na žiaka, cez to všetko, že vieme, že absolvent tejto školy nadobudne maximálne v podstate vzdelanie pomocníka múrara. Ani múrar z neho nemôže byť. A s vedomím toho, že s veľkou pravdepodobnosťou tento človek bude profesionálny poberateľ sociálnej dávky. Cez to všetko my dnes financujeme 2-krát vyšším objemom peňazí špeciálne školy. A to sú školy, do ktorých chodí väčšina rómskych detí, hej? To sú školy, ktoré teda sú pre handicapované deti alebo pre deti, ktoré teda sú iné ako normálne, aspoň teraz je to tak, ako budem to zjednodušovať.
A prevažne rómske deti sú zaraďované do týchto špeciálnych škôl na základe diagnózy, ktorá hovorí ľahké mentálne postihnutie. Všade v Európe takúto diagnózu takáto diagnóza nie je predpokladom, aby dieťa išlo do špeciálnej školy. Všade v Európe, vo svete takéto deti chodia do normálnych škôl, do základných škôl. Len na Slovensku sme ochotní dávať dvakrát viac peňazí za túto diagnózu do špeciálnych škôl, kvôli tomu, aby deti boli v týchto špeciálnych školách oddelenie. A fakt, už si musíme začať uvedomovať, ako dnes míňame verejné zdroje neefektívne, aj v rómskej problematike. Toto je jeden príklad, ako míňame obrovské peniaze na špeciálne školy a s vedomím toho, že my vyrábame profesionálnych poberateľov sociálnych dávok. Ale toto je ďalšia vážna vec, ktorú ste povedali, že ak je to som ani nevedel, že to je na základe diagnózy ľahké mentálne čo? Ľahké mentálne postihnutie. Osady produkujú deti s ľahkým mentálnym postihnutím? Toto nie je v podstate nejaká diagnóza, ktorá by bola veľmi vážna. Nie je to diagnóza, ktorá by bola predpokladom k tomu, aby sme hovorili o tomto človeku, že je mentálne postihnutý. Je to diagnóza, s ktorou sa dotýkajú mnohé deti, nielen na Slovensku, ale aj v iných krajinách. A táto diagnóza v Európe nie je predpokladom tomu, aby sa k nej pristalo špeciálne. Zaujíma, že či to prostredie a ten spôsob života a celé to... To prostredie vplýva samozrejme na výchovu dieťaťa, aj na pripravenosť toho dieťaťa. Až na zdravie. Na zdravie, na prípravenosť toho dieťaťa do školy. Viete, toto nielen na mentálne zdravie. Ja hovorím o tom, že to dieťa z osady nie je rovnako pripravené na vstup do základnej školy ako dieťa z rodiny z majoritnej časti obyvateľstva. Hovorím o tom, že mnohé deti v rómskych osadách držia prvýkrát ceruzu v ruke až vtedy, keď nastúpia do školy, na rozdiel od ostatných detí. Hovorím o tom, že mnohé deti v osadách nevedia rozoznať farby, nevedia teda rátať, tak ako to vedia ostatné deti. A na základe tohto nejaké identifikácie, týchto absencií dokážeme potom stanoviť diagnózu ľahké mentálne postihnutie. No, a teraz rozmýšľam, že ako to asi vzniklo, a predpokladám, že to vzniklo tak, že ľudia nechcú, aby ich deti, ktoré sú čisté, umyté a tak, boli v jednej triede s opačnými deťmi, tak predpokladám, že takto nejako to postupne vznikalo. Ako chcete presvedčiť majoritu, aby prijala rómske deti do škôl, do spoločných škôl? No, dôležité je najprv urobiť všetko preto, aby sme neplatili dvakrát vyšší normatív na žiaka v špeciálnej škole. Toto je veľmi dôležité, ale naopak, aby tieto deti išli do normálnych základných škôl, kde ten normatív bude nižší. Ďalšia vec, musíme si uvedomiť to, že investícia do vzdelania je dobrou investíciou do rómskych detí a musíme si uvedomiť to, že začneme robiť integráciu. Nehovorím, že o rok, o 2, o 5 rokov tu budú integrované školy, ale niekde musíme začať. Ja som tiež bol súčasťou integrovanej triedy a s veľkou pravdepodobnosťou, ak by som vyrastal v segregovanej triede, tak by som dnes tu nesedel. Ja som bol v triede, kde sme boli 4 Rómovia a ostatní boli nerómovia. Aj dôsledkom toho, že som teda takýto typ vzdelávania absolvoval, je to, že som nadobudol v podstate nejaké vzdelanie a tú šancu som využil. Áno, ale že tí rodičia, teraz myslím majority, po tých skúsenostiach byť ulica v Partizánskom, to proste nebudú chcieť. Ešte raz opakujem, že áno, nie je možné očakávať výsledky o rok, o 2, že to budú integrované triedy, ale niekde musíme začať. Musíme jednoducho naštartovať to inkluzívne vzdelávanie tak, aby možno o 10 rokov sme k tomu dospeli. Ani inde v krajinách, kde boli teda segregované triedy, segregované školy, k tomu nedospeli. Rýchlo. Rýchlo. Ale trvalo to nejaké obdobie. Aj my musíme začať. My sme nezačali ešte. My ešte budujeme tú segregáciu. Myslíme si, že to je cesta vpred. Nie je to cesta vpred. Akákoľvek segregácia je zväčšovaním problému. Postavením múru si myslíme, že sme problém vyriešili, ale nevyriešili sme ho. Ten múr niekto preskočí. Dobre, čiže prvý krok je, že deti ešte pred dovršením 6. roku budú povinne v škôlke? Áno. Rok, 2?
Možno aj 3. 3. Povinne? Povinne. No ale to musíte potom, toto sa musí týkať, tu asi musíte urobiť to, že to sa bude týkať len rómskej komunity, hej? Či všetkých? Dá sa to nejak ako, zase nemôžeme príjmať zákony na etickom princípe. Dá sa to urobiť tak, že identifikujeme rizikové rodiny alebo deti z rizikových rodín. Ja nemám problém nariadiť ako povinnú materskú školu napríklad ako pre dieťa, ktorého rodičia nie sú Rómovia, ale naopak sú alkoholici alebo sú nejakí feťaci. Čiže ak identifikujeme rizikovú rodinu, ktorej vyrastá dieťa, tak nemu bude nariadená povinná predškolská výchova. Dobre, čiže to je, čo sa týka detí predškolských. Školy, teda váš cieľ je, aby neboli segregované, ale spoločné. Náš cieľ je hlavne to, aby zo vzdelávacieho systému vychádzali ľudia uplatniteľní na trhu práce. Inkluzívne vzdelávanie musíme začať, ako naštartujeme ho, ale tie výsledky vlastne prídu o 10 možno rokov. Čo sa týka zamestnania, hovoril som o tom, že urobiť všetko preto, aby zamestnávateľia boli dostatočne motivovaní vytvárať pracovné príležitosti pre ľudí, ktorí sú dlhodobo nezamestnaní a majú nízku kvalifikáciu. Samozrejme, a ďalšie opatrenia dotýkajúce sa už nejakého bývania napríklad. Tam veľký problém je samozrejme, a je to veľmi prezentovaný problém ohľadom pozemkov. My sa musíme k tomuto problému v podstate nejak postaviť zodpovedne. My sa nemôžeme schovať pred týmto problémom. A predstava, že búranie chatrčí je dobrým riešením, je naivná predstava. Ak si niekto myslí, že ak zbúrame chatrče v Krásnohorskom Podhradí, že tí Rómovia odídu zo Slovenska, tak to je veľmi naivná predstava. Tí Rómovia sa môžu napríklad presťahovať do Rožňavy napríklad a Rožňava bude mať problém. Je to iba to, že Krásnohorské Podhradie si vyrieši problém, ale ten problém bude mať Rožňava. Je to veľmi nezodpovedné riešenie. Je to napríklad ako to, že aj tí ľudia, ktorí sa nasťahovali do Malaciek vedľa pána Dobrovodského, prišli z Gajar. Gajári teda si vyriešili problém, ale zrazu ich majú Malacky. Toto je iba zbavovanie sa problému a utekanie pred problémom a odsúvanie toho problému na niekoho iného. No, s tými pozemkami to je relatívne jasné, čo chcete. To sú tie buď výmena pozemkov, alebo odškodnenie tých, ktorí tie pozemky mali a potom by Rómovia mali za tie pozemky začať normálne platiť. Neviem si zatiaľ celkom predstaviť, z čoho by to platili. No, je tu teda ešte iná možnosť, o ktorej sme ešte nehovorili, a to je odpracovanie si za ten pozemok. Myslím si, že ináč ako keď som zisťoval, že čo stoja takéto pozemky na východnom Slovensku v osadách, nestoja veľa peňazí. To 1 meter štvorcových v osade stojí od 1 až po 3 eurá. Ak hovoríme, že Rómovia potrebujú pre svoje obydlie maximálne 300 metrov, tak je to 900 eur, to nie je tak veľa peňazí. To môžu samozrejme splatiť, alebo môžu si odpracovať. To je ďalšia alternatíva, ktorú teda môžeme zaviesť. Musíme teda to urobiť, nemôžu Rómovia ten pozemok dostať zadarmo. Som zásadne proti, aby teda tento pozemok dostali Rómovia zadarmo. A inej cesty tu nie je také zodpovedné riešenie. Búranie chatrčí nie je zodpovedné riešenie. No ale so samotnými tými osadami, lebo tie osady už samé o sebe vytvárajú nejakú klímu, niečo, proste, ako to vyzerá, ako tam tí ľudia žijú, v akých pomeroch a tak. Ako sa vlastne chcete dopracovať k tomu, alebo chcete sa dopracovať k tomu, aby na Slovensku už neboli takéto osady? Neviem, či je to takto postavená otázka, že či chceme, aby tie osady boli alebo nie. Ak sa Rómovia rozhodnú a budú schopní kúpiť si byt, nemyslím to, že byt, ale že neboli také zanedbané. No, zanedbané určite. Tie osady musia vyzerať inač, lebo je to nebezpečenstvo nielen pre samotných Rómov, ale pre ostatné obyvateľstvo tejto krajine. Nemôžeme sa schovať pred týmto problémom a nemôžeme teda akceptovať súčasný stav, ktorý teda v osade je. Musíme urobiť všetko preto, aby tá osada vyzerala úplne inač. Počnúť od pozemkov a končiť v podstate od tých stavieb. Od tých stavieb v podstate, ako teda tie stavby budú vyzerať. Nehovoriac o tom, že tí ľudia musia mať
hygienické podmienky na to, aby napríklad tá žltačka v podstate v tej komunite sa nevyskytla. No to by znamenalo vodovod, kanalizáciu a tak. To sú zase peniaze a to zase všetci povedia, že no ale na to nemáme. Všetci musíme vnímať ako tieto riešenia ako investíciu. A vráti sa nám to. Ak dnes investujeme, tak sa nám to vráti v podstate do budúcnosti. Ak dnes neinvestujeme, tak môžeme očakávať len problémy. Tú problematiku za nás nikto nevyrieši. A mnohé finančné prostriedky, ktoré dnes využívame neefektívne. Na rómsku problematiku išlo strašne veľa peniazí. Aj z našich zdrojov, zo štátneho rozpočtu, ale hlavne teda z európskej pomoci. Bohužiaľ, dopustili sme to, že mnohé peniaze sa nedostali tam, kde mali. Z mnohých peniazí sme experimentovali iba v osadách a nedosiahli sme viditeľný pokrok. Za 22 rokov v podstate sme nedosiahli viditeľný pokrok. A napriek tomu, že do rómskej problematiky išlo strašne veľa peňazí, využíme tú európsku pomoc zodpovedne. Napríklad na to, aby sa postavila tá infraštruktúra v rómskych osadách, napríklad na to, aby sme postavili dostatok materských škôl. Urobíme všetko preto, aby sme využili tú európsku pomoc na tieto veci. A z našich teda peňazí musíme vnímať, že toto je investícia, ktorá sa nám vráti. No, ale skúste sa teraz cítiť do majoritného obyvateľstva. To, čo ste teraz povedali, je, že dajme na to nejaké peniaze, lebo sa nám to neskôr vráti. Ak nedáme, bude zlé, lebo budú problémy, konflikty a tak. Ale tá väčšina tiež má svoju mentalitu. Tá mentalita na Slovensku je taká, že vždycky sme my takí tí utláčaní trpitelia, neviem. A určite je mentalita, že všetci sme chudobní. Stále si ľudia myslia, že sú chudobní. Stačilo by zájsť do Afriky a vedeli by sme, čo je chudoba, ale proste tak to je. A chcete od nich žiadať peniaze? Nie. Chcem využívať peniaze, ktoré sú dnes v systéme efektívnejšie. Pomáhať tým, ktorí si to zaslúžia. Chcem nastaviť systém tak, aby sme z detí vychovali z toho istého objemu peňazí ľudí, ktorí nebudú závislí na sociálnom systéme. Chcem naučiť vlastne ľudí, aby nič nebolo zadarmo. Chcem urobiť to, aby konečne sme za problém, ktorý spôsobil štát, alebo tie pozemky, vlastne, na ktorých Rómovia bývajú, spôsobil štát, sme našli a odškodnili majiteľov pozemkov, lebo štát teda dovolil zabrať pozemky ľuďom, ktorí dnes žijú na ich pozemkoch. A štát musí nájsť spôsob odškodniť týchto majiteľov. Toto sú veci, ktoré chcem urobiť. A chcem teda presvedčiť ľudí, aby sa pridali. A ešte raz opakujem, my sa nemôžeme schovávať pred tým problémom. Ten problém má tendenciu len rásť. V prípade, že nezasiahneme, tak ten problém bude narastať. Nikto iný nám nepríde pomôcť. My si ho sami musíme pomôcť. A ešte dve otázky. Jedna, tak na tým rozmýšľam, čo teraz hovoríte, tak to je vlastne ako keby tu štát, v tomto prípade aj vo vašej osobe, ide nahrádzať to, kde zlyhávajú rodičia tých detí. No ale trocha to teraz pochybním, že ale rodičov nenahradíte. Ak sú rodičia proste nezodpovedný, štát to proste nenahradí. Že ako skeptik povie, že to sa nedá. To by sa museli zmeniť tie rodičia. Jasne. A myslíte si, že je správne nechať nezodpovedných rodičov vychovať zodpovedne dieťa bez zásahu štátu? Skúšali sme to a nevychádza to. Nie, to je jasné, ja s tým súhlasím, čo hovoríte, ale že či to má šancu, ak tí rodičia sú takí, akí sú. Má šancu investovať v podstate, musíme investovať do detí. Toto je jediná šanca, ako keby napriek rodičom. Hej? Napriek rodičom, napriek tomu, že či teda rodičom sa to páči, alebo nie, musíme teda urobiť všetko preto, aby dieťa išlo pripravené do základnej školy, čiže absolvovalo predškolskú výchovu, a musíme urobiť všetko preto, aby ten školský systém toto dieťa vychoval tak, aby bolo uplatniteľné na trhu práce. Bez toho, aby rodič všetky poučky hovoria, že najväčší vplyv na deti majú rodičia. A to, čo vidia doma. Ak teda rodič zlyháva, tak štát musí zasiahnuť. Ja hovorím o tom, že štát zasiahne vtedy, ak rodič zlyháva. Posledná otázka.
Na začiatku ste povedali, že vás veľmi ovplyvnilo to, ešte v detstve, že ste vyrastali v komunite, kde boli dobré vzory. Teda takým slovom, kde bola nejaká elita, kde bolo niečo, čo vás motivovalo ísť ďalej, viac, lepšie sa učiť a tak. Prečo rómska komunita nemá elitu? Zase môžeme hľadať nejakú prepojenosť na históriu, kde Rómovia boli súčasťou Indie, kde bol ten kástovný systém, kde Rómovia boli v rozličných kastách a príchodom do Európy tá roztrieštenosť Rómov iba sa znásobila. Dnes na Slovensku Rómovia takmer nespolupracujú. Nie je možné v podstate urobiť aktivitu, ktorá by Rómov dala dokopy. Boli tu rôzne Nejaký pokusy. festival je a niečo je, no. Na kultúrnej rovine, ako môžeme hovoriť o nejakej jednotnosti, ale na úrovni nejakej politickej alebo na úrovni nejakého zoskupenia boli pokusy, ktoré nikdy nevyšli. Sú tu lokálni, teda nejakí Autority. lokálne autority, ktoré sú príkladom toho, ako sa to má robiť možno. A tie lokálne autority sú pozitívnym vzorom pre mnohé deti, ktoré dnes vyrastajú v osadách. A ja sa vrátim k tej Levoči. V Levoči je dnes strašne veľa ľudí, ktorí v osade, ktorí ukončili strednú školu, majú maturitu a je tam možno 10 ľudí, ktorá ukončila vysokú školu. A to sú, ak títo ľudia budú pracovať, ak títo ľudia budú viditeľní pre tých a budú teda úspešní, tak môžu slúžiť ako motivácia pre ostatné deti, ako prečo by mali urobiť všetko preto, aby v tom vzdelávacom systéme vyšli napríklad s nejakým titulom alebo s ukončenou maturitou. Ak tieto pozitívne vzory nebudú mať, tak sa to bude dosahovať veľmi ťažko. No, vy ste splnomocnenec z vlády, čo znamená, že to budete, predpokladajme, že 4 roky. To nie je dlhý čas na takýto zložitý problém. Napriek tomu do toho idete. Určite si tým urobíte veľa aj nepriateľov. Predstavte si, že prešli 4 roky. Kedy budete spokojní? A budem spokojný, ak tu niečo zostane po mne. Budem spokojný, ak to, o čom som rozprával, sa stane skutkom. Ja viem, že idem do obrovského rizika, že z priateľov sa stanú nepriatelia, alebo naopak, ako mnohí sa budú chcieť stať mojimi priateľmi len kvôli tomu, že som splnomocnenec alebo poslanec Národnej rady. A cez to všetko idem do toho rizika. Idem do toho rizika aj napriek tomu, že obetujem strašne veľa času, ktorý trávim dnes s rodinou, len preto, aby som teda niečo urobil v tejto téme. A idem do toho kvôli tomu, lebo chcem, aby moje deti v budúcnosti nepociťovali tú inakosť od ľudí, ktorí teda obklopujú túto komunitu. A robím to z presvedčenia. Nerobím to z nejakej zištnosti, ale robím to z presvedčenia. A verím, že presvedčím strašne veľa ľudí v mojom okolí aj na Slovensku, že musíme s touto problematikou niečo urobiť. No, ja som vás pozorne počúval a s mnohými vecami súhlasím, v niečom mám otázky, ale jednu vec mám celý ten čas na mysli, že my sme tu od 89. mali všelijaké veľké reformy, ťažké, nepríjemné. Tí ľudia, ktorí ich zvládli, sa stali známymi a uctievanými. Ale ja si myslím, že toto je tá najťažšia reforma od roku 89. Že taká tu ešte nebola a dlho ani nebude. Možno je nadľudské sily, neviem. Každopádne vám držím palce. Veľmi pekne ďakujem. Dobrú noc. Dobrú noc prajem všetkým divákom. Hrozne ťažká vec. Ja viem. Už len pred touto reláciou mi všelikto volal a písal a všeličo, že prečo tam je on a nie iný a prečo nie ešte iný. Akože budete mať aj také medziľudské problémy. Ja viem, že... A hlavne túto retoriku, o ktorej rozprávam,
Tak sa nepáči ako ľuďom. Ja pochádzam z 3. sektora. A oni nechcú vidieť tú spravodlivosť, ako nechcú vidieť, že fakt...